Takže čau ti, Dišovi, v tomto videu sme pri ďalšom novom What If kontente na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Ak si tu nový, šupni sem odber, lebo stále presne 40,4% stále, ani o 0,1% sa to nepohlo. Stále toľko z vás pozerať tieto videá, nemá tu odber, takže daj tam ten jeden klik, díky moc za podporu a poďme rovno do toho. Takže dneska nám vyjde nový Team of the Week, videl som nejaké líky, že vraj Lionel Messi tam není, takže to je trošku škoda. A vôbec neľutujem to, že som zase proste, že som sa rozhodol teda už nehrávať na Elite 3, alebo Elite 2, Elite 1, ale proste iba na Gold 3. A minulý týždeň, keď tam bol Ronaldo a keď tam bol Rashford, tak som zahral na Elite 3 a nepadlo mi nič. Čiže také sú proste TOTV. Fakt dúfam, že aspoň budúcu FIFU už proste niečo konečne spravia z TOTV, lebo to už je fakt. Mne sa zdá, že už pomaly od FIFA 9 je to isté proste, pomaly od začiatku Ultimate Teamu je to isté, od FIFA 14, odkedy to ja hrám, je to vlastne to isté, čiže už by to fakt chcelo niečo, fakt niečo by to už proste chcelo spraviť s tým, lebo proste toto býva proste fakt mŕtvy skoro vždy, sú to iba plus 1 upgrady každý týždeň a jednoducho už je to ako keby, už je to mŕtve, už to proste, hra sa už posunula, ale toto sa neposunulo, je to stále to isté, takže poďme rovno do dnešného kontentu, uvidíme, či tu máme aj niečo iné okrem TOTV a poďme sa na to pozrieť. Takže v Objectives nás čakajú strieborné bestie zase, OK, čiže máme ich tu. Zácný megabalíček, 55 kapek zase ako vždy, nejaké tie XPčka, nejaké tie peky tu, tie isté požiadavky, ak sa nemýlim, toto je vždycky nice. A máme tu What If kartu, toto som hrozne chcel vidieť, toto som ja hovoril, že by bolo cool, keby urobili What If kartu v Silver Stars Objective. Čiže je 72 rated a ak jeho tým, čiže to je tuším Lille, ak sa nemýlim, Lille, ak jeho tým vyhrá, teda, ak jeho tým 6 gólov dá na nasledujúcich 5 zápasoch, čo si myslím, že určite dajú, oni majú dobrú sezónu, nie, ak sa nemýlim v League One, tak dostane plus 2, čo bude, ako reálne z neho nebude nejaká zlá karta, ako na silver kartu, bude veľmi nice, takže toho určite budem chcieť, tie isté požiadavky, takže toto je very cool, som rád, že to spravili, že tu nedali iba toto hráča, ale že tu dali What If hráča, je to veľmi pekné, a taký malý proste cool detail, že máme tu aj proste silver hráča. V milníkoch samozrejme nemáme nič nové, mali sme tam včera nový content, ktorý nebol nejaký ohúrujúci, no a poďme sa pozrieť asi na nový Team of the Week a potom prezrieme aj SBC, takže v TOTV máme Lewandowského, De Jonga, Bale'a a týmto tak končí. Pepe, Diaz a Oblak. Akože, dobre, no. Máme tu Levu 94, ale povedzme si na rovinu. Není neuveriteľný tento rok. Jeho TOTY karta je proste lepšia. Táto inform karta jednoducho není nenormálna. Určite veľa z vás sa môže zísť do týmu, hej, ale není to podľa mňa ten typ rota, ktorý proste funguje v tejto hre. Jednoducho potrebuješ 5-víčkové skilly, alebo aspoň weak food, potrebuješ niekoho rýchlejšieho, niekoho mršnejšieho, proste napríklad Bape, hej. Ale určite akože není to zlá karta, len nebude toľko napríklad stáť, aj keby vám padol, tak určite nebude stať viac ako nejakých 300-400k odhadujem. Potom tu máme De Jonga. Jeho vlastne, ak sa nemýlim, second inform, 87 rated. Stále, táto karta nevyzerá nejako super. Akože není tiež zlý, ale není neuveriteľný. Dáš na neho skálu a je akože celkom fajn, I guess. Okrem toho tu máme Bale'a, ktorý akože tiež trojvidičko a weak foot, dribbling o ničom. Hovorím, že proste už všetky promo karty jednoducho predbehnú tie TOTV karty, že už proste není už ani nejaký dôvod sa tešiť na TOTV, lebo proste pravdepodobne, kým tu proste není Mbappé, Neymar, Ronaldo, niekto, Messi z tých úplne najlepších, tak tu proste nebude. Tak to proste nebude niečo, čo vylepší niekomu masívne tým, veľa ľuďom proste to nevylepší masívne tým. Napríklad tento Bale v tejto fázi hry. Každopádne, okrem neho tu máme ešte Pepeho, dvojvidičko a Weak Foot, takže toľko k nemu. Godin nejaký ten rating, Diaz má Future Stars kartu, Oblak rating a je celkom OP, tuším tento rok, dobrý brankár, takže tak a okrem toho už tu nemáme nikoho takého neuveriteľného, takže taký mech TOTV, lebo tie, čo sú tu 94, 92, tak nebudú stať veľa. Oblak bude stať len kvôli tomu, že je vysoký rating dosť a Leva proste tiež vysoký rating, trošku použiteľný, ale tiež není najviac meta, takže nebude úplne mega drahý. Ale aspoň ešte možno De Jong a Bale niečo budú stať, každopádne to je všetko k TOTV. Takže taký priemerný TOTV by som povedal. A v SBC nám vyšlo vôbec niečo. Máme tu všetko toto tu. Okrem toho... Vyzerá, že nevyšlo vôbec nič. Toto vyšlo. Vyšiel 25 kapek v daily SBC kvázi. 10 zlatých hráčov, 2 zácni, 90 chem, kluby max 5.
Hráči zo stojnej národnosti max 6, hráči z ten ligy minimálne 3, OK. 5 klubov môže byť trošku problém. Okrem toho, akože keď máte proste plný klub, tak to je pohoda. 25 kapek tradable môže byť. OK, toto sme tu tuším mali. Vyzerá, že nám nevyšlo už potom okrem toho nič. Stále nemáme nové ikony. Fakt, ako reálne, kedy sa dočkáme sa vôbec týchto ikon? Dočkáme sa vôbec ešte nejakých ikon SBC tento rok? Ako reálne, dočkáme sa ich vôbec? Akože fakt, lebo vyzerá to tak, že nie. Takže dneska nič moc content. Jediné, čo je také akože že nice, že ako ma celkom prekvapilo, lomeno potešilo, je ten Silver Stars What If Rage, to je very cool. Takže na to sa pozrieme. Pozrieme, čo jej tweetla. Pravdepodobne len o novom Team of the Week. Kúkneme to. Job, máme tu toto a zase dali proste toto vo forme videa, zvláštne, že niekedy dodajú vo forme videa, niekedy vo forme toto, vo forme proste fotky. Každopádne, hej, máme tu iba toto nový, okrem toho nič netvitli. Pozriem sa, či náhodou nejaký nový loading screen nemáme zatiaľ. Každopádne, poďme sa pozrieť na toho takže na neho sa pozrieme. Nepozrieme, kamo, čo trvá tomu Footbinu tak posledné dni? Čo sa stalo? Včera to tiež nemali dlho. Prečo im zrazu tak dlho treba nahádzať všetko do databázy? Kamu zas, proste už je 6 minút po 19. a oni tu proste, dobre, aspoň SBCčku tu už majú, ale už včera sa to stalo, že proste karty im trvali fakt asi nejak 15 minút nahádzať na to, minimálne 10 minút. WTF, kamu, ja tomu vôbec nechápem. Každopádne, máme tu daily SBC, to je celkom fajn. Dobre, loading screen pozerám akurát, nemáme žiadny nový loading screen, takže nevieme ešte nič. Nový loading screen príde asi zajtra, pred druhým What If tímom. No nič, aby som sa fakt chcel hrozne rád pozrieť na toho VAH. OK, aspoň to už je. Dobre, takže ukáž, trojvidička a weak foot, to je rip, to je škoda. Každopádne dostal veľmi, veľmi pekný upgrade, 15 na dribbling, strely, prihrávky, 16 na fyzickú silu, 7 na pace, 8 na obranu. A predstavte si, hej, že mu dajú teda plus 2 upgrade s plus 2 na každom state, akože reálne dáš na neho možno finishera, ako nebude zlý, hej, na to, že je to silver karta, bude very nice do budúcich silver objectives, bude jeden z najviac OP silver karty, takže určite si ho splním, lebo myslím si, že na tú 74 sa upgrade, nie je to cool koncept, páči sa mi to a bude určite veľmi použiteľný v budúcich silver proste objectives, keď budem potrebať nejakého silver hráča, tak to dosť uľahčí jeho plnenie, lebo on je proste v podstate gold karta statovo, takže toľko k nemu, to sa mi akože celkom páči. A okrem toho máme nový Team of the Week. A tu chcem pozrieť toho Levu teda cenovo, jak na tom bude cca. Môžeme Deonga, Bale'a a môžeme aj Oblaka, dajme tomu. Ale okrem toho už tu asi není nikto nejaký extrémne zaujímavý. Máme tu bronze kartu, OK, takže ľudia, bronze pack metóda OP bude teraz. Očividne, lebo môžete peknúť samozrejme bronze hráča. Takže robte bronze packy. Každopádne, ukáž jeho upgrade, vidíš, 93 stojí nejakých 290k, čiže táto pre mňa bude stať čo tak 400k odhadujem, niečo v tom zmysle, že nebude nejak mega drahý, ako nejaký Messi by bol a tak ďalej samozrejme. Každopádne dostal plus 2 na rýchlosť, plus 2 na prihrávky, okrem toho plus 1. Oproti totoj karte má o 8 horšiu pace, o 4 horšie strely, o 4 horšie prihrávky, o 5 dribbling, o 6 obranu a o 8 fyzickú silu, takže stále je tam veľký rozdiel. Ako hovorím, nebude rozhodne zlý, rozhodne viem si, pretože veľa z vás sa môže zísť do týmu, ale není to nejaký extrémne meta hráč, ako je napríklad Mbappé, Neymar, Ronaldo, proste niekto, koho by chcel, že fakt každý do týmu. Takže toľko k nemu. Daylong oproti informkáte dostal plus 2 na strely, obranu aj prihrávky, okrem toho plus 1. Hovorím, ako má 87 rating, ale tá karta akože nie je nejaká neuveriteľná, ako není zlý, ale proste tie strely ho dozabujajú, že proste kde ho vlastne chceš hrať, že či SDZ-ko, alebo skôr to EZ-ko len nevie strieľať, hej, takže toľko k nemu, asi by som na neho dal skálu. Každopádne okrem neho tu máme ešte Bale'a, čiže jeho one-stopočka, to samozrejme dostane upgrade, no už dostala. A dostal 3 na strely, prihrávky, aj dribbling, aj na fyzickú silu, akože celkom pekný upgrade mu dali, plus 2 na pace a obranu, ale hovorím, trojvidička, weak foot, nízky dribbling, strely sa dajú, prihrávky sa dajú, pace sa dá, fyzická sila sa akože dá, ale stamina je nízka, hej, proste toto už je karta, ktorá nebude stíhať na tie nové promokarty. A máme tu Oblaka, ktorý, a vlastne on už má špeciálnu kartu, hej, OK, ale je to prvý inform, dostal plus 2 na diving a reflexy, a okrem toho plus 1,
bude stať určite nejakú tú vysokú sumu, aspoň tých 200k kvôli tomu, že proste je to vysoký rating, takže tak, jeden z najlepších brankárov v hre. A okrem toho, myslím, že to je všetko. Jo, ešte nám tu tweetli, že vyšiel ten nový votív hráč, ale čo je trošku sklamajúce, je SBC content. V rámci SBCčok nám vyšlo dneska iba toto tu. Iba táto daily SBC, takže to je trošku škoda, že nevyšlo potom okrem toho nič. Takže dajte mi, čo si myslíte o novom Team of the Week, čo si myslíte celkovo o novom kontente, o tom Weahovi, alebo jak to skloňovať v slovenčine. Dajte mi, či ho budete plniť. Ja si po neho určite pôjdem, sú to 3 výhry a zíde sa to proste do nejakých budúcich fan squadov, prípadne proste naplnenie Silver Objectives ďalej. Takže to bude všetko dnešnému videu, ľudia. Ak sa vám páčilo, šupni sem like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac podobného denného kontentu. Vidíme sa zajtra, ja sa s vami lúčim a čaute.